Ahoj, a toto je krátke video, ako si setupnúť za pár minutiek rýchly tímový pulse check alebo zistenie odpovede v kvalitatívnom AI rozhovore na otázky v rámci tímu, keď ste ako majiteľ firmy alebo ako team leader. Môžete si to najprv vyskúšať na sebe, kde na stránke app.pulseshape.com si vyberiete niektorú z troch predefinovaných situácií. Buď sa venujete odhalovaniu talentov alebo dobrých nápadov, alebo oportunít, príležitosti na digitalizáciu či použitie umelej inteligencie, alebo len chcete vedieť, či váš tým funguje optimálne. Môžete si vybrať niektoré z vydefinovaných situácií, kliknúť na ne, rozbehne sa dialog, alebo si postavíte svoj vlastný rozhovor. Ten rozhovor, predstavte si to ako briefing agentúry, ktorej poviete, čo od toho čakáte, aké otázky by ste chceli, aby odzneli, ako má mať priebeh, puls alebo tempo, ten rozhovor, čo chcete, aby bol na výstupe. Píšete to v ľudskom jazyku, v slovenčine, v angličtine a dáte štart. Keď si to na sebe vyskúšate, vyladíte a prihlásite sa cez svoj Gmail, tak si nájdete v mojich posledných rozhovoroch prepis samotného rozhovoru zo strany, ako fungoval agent, ktorý ten rozhovor viedol, ako odpovedali ste vy, plus nejaký krátky sumár, ktorý viete zdieľať, to znamená, viete tú linku niekomu poslať, vie sa pozrieť na výsledok toho, čo skúšate. Ak to máte naladené, že ste si vytvorili ten vlastný rozhovor, ktorý chcete pustiť do týmu, tak stačí si v nižšej sekcii opäť po prihlásení, ste prihlásení cez svoj Gmail tu na app.pulseshape.com, si stlačím tlačidla plus, nazvete svoj prieskum, pre tých, ktorí ho budú absolvovať, ho popíšete, vyberiete si buď jeden z troch predefinovaných scenárov, ako aj na titulnej stránke, kde ste to skúšali sám na sebe, alebo si na mieru vytvoríte svoj vlastný rozhovor. Od toho momentu sa vám vytvorí linka, po uhradení symbolických 9 eur sa vám vytvorí linka, ktorú zdieľate e-mailom na svojich kolegov, vyzerá takto, si ju skopírujete do schránky, pošlete im ju cez váš firemný intranet e-mailom alebo Slackom alebo Whatsappom, čokoľvek používate vo firme. Od toho momentu, keď prvý z kolegov odpovie, budete dostávať dve veci naraz. V appke, keby ste to sledovali, tak dostanete tie samotné rozhovory, kde si viete opäť pozrieť, pustiť si jeho audio, pozrieť si jeho sumár alebo prečítať si prepis toho rozhovoru. Budete vedieť, ak ten užívateľ je prihlásený, kto to bol, či ten rozhovor dokončil, kedy ho spravil a tak ďalej. Samozrejme, keď máte tým veľký, tak je to už pomerne náročné a zoberie to čas, preto stačí čítať sumár, v ktorom vidno ako keby za všetkých členov týmu tie najpodstatnejšie fakty. Keď chcete vedieť väčší detail, tak ku každému je pripravený dokument, ktorý obsahuje najdôležitejšie zistenia, opakujúce sa témy, nejaké novinky, ktoré odzneli, alebo zaujímavosti, ktoré odzneli, ale aj nejaké príležitosti a rýchle víťazstva, alebo nejaké quick fixes, plus nejaké blokre, ktoré tým pociťuje. Zároveň sú tam aj akcie a odporúčané ďalšie kroky. Tento sumár sa vždy pregeneruje, keď niekto odpovie. Vy to nemusíte sledovať v aplikácii, ale na váš Gmail prichádza vždy po každom rozhovore nové zhrnutie. Viete si kliknúť a dostať sa do aplikácie a si ho prečítať, alebo jednoducho nastavíte deadline, kedy očakávate, že vaši kolegovia vám poodpovedajú a v tej si pozriete na jednu šupu to, čo vám povedali. Tie maily slúžia priebežne na to, aby ste vedeli, že či vôbec to absolvujú kolegovia, či im to neleží niekde zabudnuté v spame, a tak máte nejakú predstavu o tempe, ako tie odpovede zberáte. Takže verím, že budete mať dostatok vyzbieraných odpovedí, zaujímavé podnety. Ak by ste ešte čokoľvek k tomu potrebovali, dolu na stránke nájdete webaut kontakty na helpdesk alebo podnety. Viete sa tam spýtať alebo pohľadať informáciu, ktorú ste nenašli na titulnej stránke. Prípadne pozrite na LinkedIn stránku spoločnosti Instara. Tam nájdete takisto nejaké zaujímavé použitia pulseshape.com. Ďakujem pekne a držím palce s vašim prieskumom.